Počuli ste už niekedy o nemeckej značke Bergamont? V dnešnom videu sa na ňu pozrieme zblízka, tak poďme na to. Bergamont je súčasťou Scott Sports, čo zaručuje vysokú kvalitu, inovatívne technológie a nadúpaný dizajn. Bola založená v roku 1993 v Hamburgu a sústreďuje sa prevažne na mestské bicykle, ale v ponuke Cactus Bikeu nájdete široký výber gravlových bicyklov s nadúpaným dizajnom a s rôznymi výbavami. Bergamont prichádza s naozaj širokým výberom gravlových bicyklov s rôznymi výbavami a či už jazdíte na ceste, na šotolinke alebo preferujete jazdu po lesnej ceste, na svoje si príde naozaj každý. Pred sebou tu mám model Grandurance Elite, ktorý je určený pre náročnejších cyklistov, je vybavený celokarbonovým rámom s teleskopickou sedlovkou a osadený je najvyššou radou Shimano GRX a za mňou môžete vidieť dva jeho nižšie modely v karbone alebo v hliníku, čiže na svoje si príde fakt každý. Ponuku od značky Bergamont nájdete na našom e-shope cactusbike.sk a pozor, na všetky modely od tejto značky sú teraz zvýhodnené ceny, tak nepremeškajte svoju šancu na zvýhodnený nákup. A pokiaľ sa vám video páčilo, budeme radi za like, odber, vidíme sa na budúce. Čau!